Spokojnosť na začiatku. Máme všetky suroviny. Ešte neznamená výhru na konci. Je to tam! Je surová! Není surová, to je médium! Keď sa nedarí... Zhorelo. ...a nervozita stúpa... Nehaj, nechoď mi sem! Nechoď mi sem! ...musí zasiahnuť otec. Ježišinko, pozor! Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.